Propagácie sú veľmi významným činiteľom v období budovania rozvinutej socialistickej spoločnosti. Snad mi moc neotúpil. Ten sprostý Angličan. Už nesekaj. Počuješ? Big tasty bacon. Proste sa tak k tomu? Nejaký rasista skinheadský je za mnou, prepáčte mi, to kričí po mne, ide po mne. Nemôžete mu nasrať do tej tašky, kolegovi za mnou. Díky. Viete, kto je Maj? Ja som Tomáš, ale je to úplne jedno podľa mňa. Aj tak nebudeš na mňa rozprávať, lebo som desivý typ. No. Daj si pozor na peňaženku. A uvidím, čo povie. Tak mám píči celé ich guličky. Akože ako aj ja, ale nechcel som byť kokot, ne? Nebudem kaziť mládeži takéto veci. Musia zbrojiť, chápeš, musia trénovať na Rusov. Musia vedieť strieľať a pičoviny salta robiť z budov a kokotiny. Chápeš? Kokot, ale není teplo do piče. Počas chalani došli za mnou, že oni tu budú hrať pár hodín a že vlastne oni majú tady to tiež one, no. No.